nás, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Sláva Te, Bože náš, sláva Tebe, Kráľu nebeský, utešiteľu, duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobrá, darca života, Príď a prebývaj v nás, očist nás od každej poškvrny, a spás dobrotivý naše duše. Svätý Bože, svätý, silný, svätý, nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý, silný, svätý, nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Sveta Trojica, zmiluj sa nad nami. Aniel, vyzľad od našich hriechov, vládca, odpúsť nám naše neprávosti. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen.